Ahojte priatelia, dnes by som vás rada privítala v známej liptovskej obci Demenová, ktorá sa nachádza v blízkosti lyžiarskeho strediska Jasná a predstavila vám moju novú ponuku, tento rodinný dom. Rodinný dom je po kompletnej precíznej rekonštrukcii, ktorá prebehla postupne od roku 2020 až do roku 2022. Boli vymenené nové rozvody elektriky, vody, kanalizácie a plynu. Taktiež je na dome nové oplotenie a hliníková brána s prípravou na elektrické ovládanie. Nachádzame sa v dvojpodlažnom rodinnom dome, ktorý je po kompletnej rekonštrukcii. Tak poďme si spoločne pozrieť interiér tohto domu. Na prízemí sa nachádza kuchyňa so stavanou kuchynskou linkou na mieru a spotrebičmi, priestranný jedálenský kút s výstupom na terasu. Kúrenie v dome je podlahové s novým plynovým kondenzačným kotlom Imergas a teplo domova doplňa aj estetický liatinový sporák La Nordica. Ďalej sa na prízemí nachádzajú dve nepriechodné priestranné izby, spáleň bude pri predaji prázdna. Kúpeľňa so sprchovým kútom, vaňou a WC. Po drevených schodoch sa dostaneme na prvé podlažie, kde sa pri vstupe nachádza oddychová izba a 3 samostatné podkrovné izby. Taktiež je tu priestranné WC s umývadlom. V zadnej časti domu sa nachádza priestranná drevená terasa s prístrežkom a príjemným posedením na kávičke. Pozemok má rozlohu 351 m2 a nie je náročný na údržbu. No čo poviete, páčila sa vám táto moja nová ponuka? Ak áno, môžete ma kontaktovať a dohodnúť si so mnou osobnú obhliadku. Moje meno je Milota Balková a pracujem pre spoločnosť Turality.